Najväčší škandál roka vo svete je asi to, a však to o tom počúvame dennodenne, že na internetovom portáli Wikileaks sa má postupne objaviť až 250 000 tajných správ, ktoré diplomati, najmä teda americkí, posielali do centrály. Zo správ, ktoré už boli... To je ako škandál, ale tu, že sa šampanské vodkou zapíja, to nikto nechápe. No, bude veselo. Bude veselo, takže priatelia, dávajte pozor, nebudem od začiatku. Zo správ, ktoré už boli zverejnené, sme sa napríklad dozvedeli, že podľa diplomatov je Vladimír Putin alfa pes, že Rusko je virtuálny mafiánsky štát, že afgánsky prezident afgánsky prezident Karzaj je paranoik a líbyjský vodca Muammar Kaddafi berie všade so sebou nie len ten svoj stan beduínsky, ale aj ukrajinskú ošetrovateľku, vraj kyprých tvárov. No však treba zbližovať národy. To je v pohode. No. Ja si myslím, že toto je naozaj najväčší škandál, lebo keď už ani štátne tajomstvo nebude existovať, tak to môžeme rovno zabaliť. Čo budeme robiť pre Boha živého? Škandál bude to, keď tam nebude nič o nás. Nie, to je Orwell, to je Orwell. Všetko bude, čo si si myslela včera o svojom mužovi, keď ste tak pochodili po byte. To sa všetko zverejní. A to už sa potom môžeme baviť otvorenia na rovinu. No. Ako sa máš? Maroško, tebe nie... Pravdu, nie tak dobre ako ty, ale môže byť. Maroško, tebe nezávidím na tej strane, no. Ale toto teda už ako treba povedať, že to ako dnes, to sa nedá zahrať. Zas taký dobrý herc nie je. Ale dá sa všetko sa. Ale inak nie je to nič nové pod slnkom, nie? Takéto, že sa vyťahujú takéto veci. Ako, tak toto je vo veľkom, no. Je to taký medzinárodný, ako... Mne sa páči, že vy tých našich utajili. No to som chcela nie, povedať, že u nás bežne... Sociálna šelma, alebo niečo také, sa tam neobjavilo. Ale u nás sa diali nie. Tiež veľký starý újo a všelijaké telefonáty boli. 1400 dokumentov od nás. No, akorát nebude z Číny a z ostatných totalitných režimov, lebo tam utajujú. Jak sa volá ten, čo to vymyslel toto? Julian Assange. To by mali obesiť za gule, aby sme mali tú správnu informáciu. Takto sa zoznámil môj kamarát so svojou terajšou manželkou, že do ňa narazila na prechode prechodcov a sa zvrtol a už to rukovo tú kapotu opretú zakričala: ty kráva jedna! Milá, nešikovná, že v danom okamihu ešte máte šancu to zmeniť. Najčudnejšia z... Aha, pardon, Lukáš. To je presne, v jednom predstavení to máme a tam je, že pozorne a uvážlivo používajte slova, pretože slova, ktoré poviete, počujú všetci, ale myšlienky druhého neprečítate. Koniec citátu. No, ale citátu. Toto nás teda riadne dostalo. Kde sa to v ňom v takomto... Ani pokračovať. No ťažko. Ale vždy sa vyťahujú... Ešte vieš niečo také. Áno, hlas blázna prichádza s mnohými slovami a spánok z mnohej únavy. Kniha Kazateľ, kapitola 5, verš 2. Ale... No, hádam... Ty však, ty keď budeš pokračovať, piť z teba niečo bude. Ale to moderné bolo vždy vyťahovať len tie zlé veci. Nikdy sa nepovedalo, že aké mala pekné šaty, keď išla do kostola, alebo neviem čo. To staré tetky furt len to, že na podri, jak sa dohabala, aj, a už je 2 týždne mesto. Len to sa vyťahuje, čo je... Negatívne informácie, tie zaujímavé. Dohabala je krásne, tak toto už... A už len kvôli tomu slovu, dohabala.